Sviatok svätého Mikuláša je vo viacerých farnostiach Košickej eparchie spojený s obdarovávaním detí na zakarpatskej Ukrajine. Grécko-katolícky magazín navštívil aj zakarpatskú farnosť Horiany, kde tieto sviatky slávia podľa staršieho juliánskeho kalendára. Benefičný koncert cirkevnej strednej odbornej školy svätého Jozefáta v Trebišove sa niesol v znamení známych operných árií a vianočných koliet. Výťažok z koncertu pomôže grécko-katolíckej charite i detskému domovu Anielik v Sečovciach. Prešovská archieparchia bude v roku 2018 sláviť jubilejný rok. Hlavným výročím bude 200 rokov od zriadenia Prešovskej eparchie v roku 1818. Vianoce sú nielen o dostávaní, ale hlavne o stretnutí s najbližšími a ich obdarovávaní. Práve tejto myšlienky sa držali organizátori a účinkujúci benefičného koncertu, ktorý sa v predsviatočnom čase uskutočnil v zrkadlovej sieni Trebišovského kaštieľa. Hlavným organizátorom podujatia bola cirkevná stredná odborná škola svätého Jozefáta v Trebišove. Motív využiť možnosť kontaktovať sa s umelcami, ktorí majú ako medzinárodné uznanie, ponúknuť túto myšlienku, toto krásne predstavenie zamestnancom školy a zároveň to spojiť s charitatívnou myšlienkou pomoci pre tým, ktorí to najviac potrebujú. Výťažok z benefičného koncertu sa organizátori rozhodli podarovať grécko-katolíckej charite a detskému domovu Anielik v Sečovciach. Detský domov Anielik v Sečovciach je centrom detí, kde sa staráme o deti so špecializovanými potrebami, to znamená deti v špecializovaných skupinách s ošetrovateľskou starostlivosťou, pre deti s opatrovateľskou starostlivosťou v profesionálnych rodinách a v samostatných rodinných domoch. Účinkujúci vytvorili nádhernú sviatočnú atmosféru a prenášam túto energiu aj všetkým svojim deťom a zamestnancom. A touto cestou sa chcem poďakovať všetkým organizátorom a účinkujúcim pre nádherný zážitok, ktorý nám dáva energiu do ďalších dní a silu pracovať v pomáhajúcej profesii. Na koncerte účinkovali známe operné mená, solisti Slovenského národného divadla z Bratislavy ako Ján Babiak, Peter Pažický, Klaudia Dernerová či Adriana Známová. V prvej časti koncertu sa účinkujúci predstavili známymi skladbami od skladateľa Gejzu Dusíka, Eduarda Kalmana či Emericha Kalmana. To boli Vianoce, to bolo nádherné, tie lahodné tóny a spev, to bolo niečo úžasné, ktoré potešili dušu, pohladili srdce. Chcem sa poďakovať aj našej cirkevnej strednej odbornej škole svätého Jozefáta, ktorá vlastne zorganizovala tento benefičný koncert a sa snažia vlastne z toho mala, čo majú, obdarovať tí, ktorí sú odkazaní na túto pomoc. Veľmi si cením vlastne ich ochotu pomoc vlastne našej grécko-katolíckej charite a v mene charity a zamestnancov a hlavne tých, ktorí sú odkazaní na ich odbyt, sa chceli veľmi pekne poďakovať za tento štedrý dar. Druhá časť programu sa niesla v sviatočnej vianočnej atmosfére. Popri piesňach ako Ave Maria a Haleluja zazneli aj viaceré známe koledy. I najznámejšia spomedzi nich – Tichá noc. Takéto podujatia zvolávajú ľudí do jednej rodiny. A zvlášť teraz, v predvianočnom čase, je to dôležité. Uvedomiť si, že človeku zostáva len to, čo rozdáva. V podstate radosť mu zostáva už len z toho, čo vedel dať. A Vianoce sú práve o tom. Rozdávaním nechať narastať radosti v nás. Lebo i ten, ktorý sa narodil kvôli nám na tejto zemi, prišiel, aby sa rozdal. A to, aby sa rozdal až po smrť na kríži. Teší ma, že sme sa tu takto v Trebišove mohli stretnúť, aby ľudia z rozličných dení a okolia mohli prežiť kus takej predvianočnej atmosféry. Táto atmosféra pozýva k radosti, ale pozýva aj k tomu, aby sme sa vedeli dávať jeden druhému v rodinách, vo farnostiach, na školách,
aby tento svet bol aspoň trošku menej egoistický, aby človek sa pozeral na človeka s láskou. K tomu nás vyzýva ten, ktorý sa z lásky k nám narodil. Prešovská archieparchia, ale aj celá grécko-katolícka metropolitná cirkev sú Juris na Slovensku bude v roku 2018 sláviť jubilejný rok. Ten bude totožný s kalendárnym rokom a grécko-katolíci na Slovensku si ním pripomenú viacero významných výročí. Hlavným výročím bude 200 rokov od zriadenia Prešovskej eparchie v roku 1818. Ale aj 50 rokov od znovu obnovenia grécko-katolíckej cirkvi v bývalom Československu, či 10 rokov od zriadenia metropolitnej cirkvi Sui Juris na Slovensku s povýšením Prešovskej eparchie na archieparchiu. Popri mnohých ďalších výročiach si svoje osobné jubileá pripomenie aj hlava grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku, prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak. Pripomenie si nielen 65 rokov života, ale aj 40. výročie svojej kňazskej vysviacky a 15. výročie biskupskej chirotónie. Celé toto obdobie, ktoré si pripomíname, ten osmičkový rok takzvaný, pretože je práve veľa jubileí spojených s týmto rokom, budeme sláviť ako rok vďaky vzdania Bohu. Podľa toho live motivu Tvoje z Tvojho Tebe prinášame. A budeme ho sláviť od 1. januára až do 31. decembra 2018. Súčasťou jubilejného roka Prešovskej archieparchie bude aj eucharistická poklona vo všetkých jej chrámoch. Putovanie ikony Krásnobrodskej Presvätej Bohorodičky po všetkých farnostiach, ako aj ďakovné púte do Svätej Zeme a Jeruzalema. Počas celého roka bude možné prijať jubilejné plnomocné odpustky až v 10 chrámoch Prešovskej archieparchie. Myslím si, že je to tak rovnomerne rozložené, že veriaci z každého kúta našej archieparchie budú mať možnosť blízko dostať sa do týchto chrámov nielen raz, ale iste častejšie počas tohto roka. Jubilejný rok Prešovskej archieparchie 2018 má i svoje logo, v ktorom dominuje katedrálny chrám svätého Jána Krstiteľa v Prešove. Okrem katedrály je dôležitý na tomto logu aj tento strapec Hrozna. A preto táto časť kružnice predstavuje nielen časovú os, ale aj viničný kmeň, ktorým je Ježiš Kristus a z ktorého vyrástá táto ratolesť. Tento strapec Hrozna. Aby totiž nevyznelo, že cirkev to sú len stavby, ale aby bolo vidno, že cirkev to je aj život, ktorý pulzuje nielen v týchto stavbách, v týchto chrámoch, ale pulzuje aj v tých živých chrámoch, ktorými sme my, veriaci ľudia. Symbolom toho je tento strapec Hrozna. Motom jubilejného roka sú slová z božskej liturgie svätého Jána Zlatoustého, ktoré kňaz spieva po premenení, pozdvihujúc telo a krv Ježiša Krista. Predstavujú veľmi jasne celý zmysel jubilejného roka, že si veľmi uvedomujeme, že všetko, čo máme, ba všetko, čím sme, máme iba vďaka Bohu. Od Neho všetko prichádza a k Nemu chceme, aby smeroval náš život. Teda chceme aj týmito slovami, aj týmto logom, aj všetkými podujatiami a slaveniami prežiariť celý rok 2018 jedným veľkým našim vďakyvzdaním Bohu za všetky Jeho viditeľné i neviditeľné dobrodenia. Teda nejde nám o podujatia pre podujatia, o slavenia pre slavenia, ale o jedno mohutné vďakyvzdanie Bohu. Už začiatok decembra sa nesie v radostnom očakávaní sviatkov narodenia Pána. Pred zvesťou týchto osláv je aj sviatok svätého Mikuláša, ktorý si v liturgickom kalendári pripomíname 6. decembra.
V deň tohto sviatku navštívil farnosť Trhovište v Michalovskom okrese kňaz Mukačovskej grécko-katolíckej eparchie. Svätý Mikuláš počas celého svojho života preukazoval milosrdenstvo a veľkodušne pomáhal ľuďom. Preto ho ešte počas života nazývali otcom sirôt, vdov a chudobných. V duchu jeho odkazu sa už 7. rok v tejto farnosti koná zbierka mikulášskych balíčkov pre deti na susednej Ukrajine. Myšlienka, ktorú nám zanechal tento veľký svetec zo 4. storočia, sa dostala do všetkých rodín. Deti na sviatok svätého Mikuláša ráno očakávajú pri vyčistených to pánočkách balíčky. A keď sme sa doma pred 7 rokmi so svojimi deťmi v rodine rozprávali o živote svätého Mikuláša, vznikla taká myšlienka rozdeliť sa s tým, čo dostávame. A tak sme sa rozhodli pred 7 rokmi pozvať prvého kňaza z Ukrajiny, zo Zakarpatia, z Mukačevskej eparchie medzi nás. Pozvali sme aj ostatné rodiny z farnosti, aby počas predvianočného pôstu pripravili o jeden darček, o jeden balíček viac. Aby sa tak rozdelili s tými, ktorí možno nemajú tú milosť takýmto spôsobom prejavovať tú štedrosť, to posolstvo svätého Mikuláša. Liturgie na sviatok svätého Mikuláša divotvorcu sa vo farskom chráme zúčastnili aj ukrajinskí kňazi, ktorí od detí prevzali darované mikulášske balíčky. Toto akcie je pekná, to je prvé zase pre naše deti, ktorí otrimujú toto balíky, to je akcia už ne prvýkrát, už veľa razu a to sme veľmi vďační, bo naši deti sú veľmi radi, kedy otrimujú také balíky zo Slovensku. To je taká akcia, že môžeme robiť tak, jak robil náš otec Mikuláš, že tvoríte také malinké dobro, ne také PR, ale také dobro, kde nikto nevidí, nikto nezná, ale do toho balíka daje častinku jakoś ľubovi, častinku jakoś dobroty a to robíme takú akciu, že Mikuláš nelen prinosiť, ale môžeme dať čo dať pre tie deti. Tradícia a zmysluplná myšlienka sa rokmi z tejto farnosti rozšírila aj do ďalších chrámov Košickej eparchie a dnes sa teší záujmu veriacich asi v 30 ďalších farností. Sme radi, že môžeme aj my na Slovensku urobiť pre detičky z Ukrajiny takého našeho slovenského Mikuláša a urobiť im takýmto spôsobom radosť. Tie deti na Ukrajine toho veľa nemajú, čiže ja si myslím, že oni sa určite potešia tým balíčkom, aj keď je to taká maličkosť, ale ja si myslím, že tým takým nejakým maličkým gestom stále treba začať a postupne sa z toho možno spraviť niečo väčšie. Čiže ja si určite myslím, že je veľmi dobrá akcia. Darované balíčky od slovenských detí putovali 19. decembra na Zakarpatskú Ukrajinu do farnosti Horiany. V susednej Mukačovskej eparchii slávia sviatky podľa staršieho juliánskeho kalendára. V tento deň sa farský chrám zaplnil veriacimi rodinami, ale najmä deťmi. Grécko-katolícky chrám vo farnosti Horiany je najstarším chrámom Mukačevskej eparchie na Zakarpatí. Nachádzajú sa v ňom vzácne starobilé fresky z 12. storočia. Medzi slovenskou a prihraničnou farnosťou je dlhé roky veľmi družná spolupráca, ktorá pomáha prekonávať geografické hranice, kedysi jednej spoločnej Mukačovskej eparchie. To je vážne, rozumíte, bo táto hranička faktično je pre ľudí, ale pre Hospoda Boha nie je nejaké hranice. Hospod Boh netvoril ne Európsku úniu, ne Sovietský sojus, to je všetko ľudské tvorenie. A známe, že keď ľudina žije evangeliom, keď u srdci ľudina je evangelie, to nejaká hranica, ne pre jakých ľudí, nie je vážna. Takže je Hospod Boh vážny. Náboženské televízie u nás aj vo svete fungujú z pravidelných drobných príspevkov jednotlivcov. Z nich sú hradené náklady spojené s výrobou relácií a vysielania. Aj mediálny projekt Logos túto pomoc potrebuje pre svoj ďalší rozvoj. Ak má toto dielo prežiť a rásť, potrebujeme vašu pomoc. Vyzývame preto na trvalú podporu projektu každého, kto v ňom vidí zmysel. A to prostredníctvom príspevkov na účet občianskeho združenia pre Logos, ktoré bolo na tento účel založené. Podrobnejšie informácie nájdete na stránke projektu www.logos.tv alebo v textovom odkaze po skončení magazínu.